Čaute ľudia, v dnešnom videu si zahrajeme Roblox. Po prvýkrát budeme hrať teraz zase z Get Boy, iba že on teraz nehraje úplne Geometry Dash. No takže, a on to hraje prvýkrát, ja už to hrajem, to je moja farma. No takže prvá vec, čo musíš robiť, chod do seed shopu a chod tavkovať s týpkom. No a... Kúpiť si carrot seed? Áno, a kúp si carrot seed. A potom to zase tak proste na tvojej záhrade, vieš sa tam teleportovať na garden, tu je to. Garden. Takže chod tam. Carrot seed. A dobre, a zase to klikni, drž to a... Už som to tu na collect. Počkaj, a ja ti zatiaľ, okej, ja budem veľmi milý, tak ja ti dám, čo ti dám. Čo? Okej, dobre, ja ti dám dačo. Taký item. Ďakujem, že si taký milý. No, kde si, ale... Ja som... Idem k Seeds a tam... Ja som pri Soul Staff. Okej. Tak čo ti dám? Dám ti... Wet pepper. Akceptni to. Toto vieš predať. Díky. Kde mám záhľadku? Zasadil si už tie mrkve? Čo? Zase... Hej, kúp si viac mrkví. Okej. Koľko máš money? O 23 000 možno, čakaj. Čo? Ja neviem. Viete, koľko máš? Máš... 33 000. A tač? Hej, to kvôli tomu, že som ti dal tú dolu. Hej, ok, tak si kúp si tomato. Kúp si tomato, aj tak carrot a... No. Kúpim si aj orange tulip. Áno, a kúp si i blueberry si kúp. 2 stačia. A carrot seed. A potom to zase, dobre. Ja idem asi dačo vziať. A hej, a dačo ti dám. Keď chceš ešte. Mango ti dám nejaké. Mango. No. Ja viem, že to je klíč. Mám tu... Prší? Hej, zase prší, takže to je dobré. Hej, som ti zabudol povedať, že keď prší, tak vieš dostávať efekty, že ved napríklad, ved mango a to potom stojí viac. Aha. Takže to sa mi páči. Kde si? Typete u mňa. Vyzerá, že dačo chce... Ok, kde si? Ja som... dávam sell, som pri sell. Ok, tak ja ti idem dačo dať pri sell. Ešte. Dajte nejaká tento dragon fruit. Maličky. Dragon fruit. Ja predám ešte veci. Mám zlatý orange tulip. Máš 286... Zlatý toto predaj. Zlatý orange tulip. Ja savnem môj inventory. 33 000. Typek tu má kakao. Kámo, co má? Kakao nemám. Cocomelon. Hej, kúp si ešte strawberry si kúp. OK. Asi? Je nový seed shop, takže... Prosím, aby vám... Apple seed je. Apple seed, tak si kúp jeden. OK. Hej, jeden. Alebo viacero. Nie, iba... A corn si kúp ešte, 200 corn kúp. Corn. Dobre, takže... Ja tu už čakám hrozne dlho na mushroom, ktorá tu furt nie je, mushroom je hrozne dobrá. Hej, strawberry máš? Čakaj, čo? Ešte. Strawberry. No a hej, tak kúp si strawberry a potom to zase tak ti aj corn, ale nemaj to, urob si to aj aké miesta na dačo. Áno. Chceš lotus? Lotus je hrozne vzácne. Kľudne. Ako bolo to zase asi 3%, zase 5%. Ok, mám lotus ti dám. Kde si? Čo? Ja som v mojej garden. Ok, tak... hej, ja ti dám chicken, chceš? Kľudne. To je 5. Nie je to na nič. Je to na nič? Nie je to na nič. Tebe to ešte bude dobré, keď si kúpiš eggy. Keby si mal Moonlight, tak povedz, lebo ja viem, čo urobiť s tým. Mám tu Moonlight, aké veci. Nie, to nie je Moonlight. Moonlighty sú teraz dobré.
Hej, a oni sú vlastne iba vtedy, keď je noc, ale takedy asi sa vie. Blueberry seed. Okay. A strawberry seed. Mám toho 11. Zase to. Hej, celé všetko. OK. Parkour. Trochu je to parkour, keď už máš vysoké rastliny. Co chceš dostať, oj? OK, už zase nepošli. Mám hrozne veľa vecí. Lucky Harvest som dostal carrot seed. Yes, mám Moonlight. Čo? Mám Moonlight vec. Čo je Moonlight? Moonlight to, keď dáš sove, tak ona ti za to dá body. A keď máš 10 bodov, tak za to vieš dať čo dostať. Moonlight cranberry. O, to nie je veľké, a toto. A to je tu. Nepredávaj veci, ktoré majú taký fialový efekt. 4 body, yes. Už len 3 Moonlight body a budem môcť získať Moonlight takú rastlinu. Čo je dobré. Mám tu bambusy. 12 000. Po bambusoch je dobré jesť. No ja ani neberiem bambusy, ja ich mám iba k tomu, aby som po nich lezu. Môžeme skúsiť aj dačo iné možno? Aj inú toto? Okej, no. Máš také veci, ukážeš puhnem na tvoju Na budúce bude night event. A kedy bude? O koľko minút? Minútu 30 sekúnd. Tak o chvíľu budem, tak to bude dobré. Hej, ešte počkáme na Moon event, lebo vtedy už sú Moonlight veci. 116, to je také menej, 116 000 ako. Ako pre teba je to dobre dosť, ale pre mňa to nič. Ako iba za to, že predáš veci. Predávaš veci? Hej, čakaj. Sú nové seeds? Apple už ti rastie, to napíše, keď sú nové. Nič není v stoku. Práve. Triko, už. Ty ma vyrastujú ti už jabko. Super. Máš zlaté tomato. Nice. Collect. A ja kolektni im tieto iné blueberry a tak. Hej. Tento typek to má dobrý. Vedľa teba. Sekúnd, kedy sú nové seeds? O minútu. O 20 sekúnd sú nové seeds. A ja ich vykúpim zase. No hej, ale čo je dobré na tejto hre, že keď si kúpiš seeds, no akože keď máš seeds, tak že to každý má, napríklad keď je v shope 10 seeds a takto kúpi 10, tak a druhý hráč má tiež furt. Jej pečom nový. A je inoc. Nice. OK, watermelon seed. Fakt? Ja nemám. 3. Hej, ty sú, kúp si. Kúpil som si. Kúpim všetko teraz. Tu mňa sú tu na nič veci, takže nekúpujem. No je noc, takže v noci sú Moonlighty, ktoré sú dobré. Hlavne keď začínaš. Čo? Že je noc, takže a Moonlighty sú vtedy dobré, hlavne keď začínaš. Watermelon seed. Tomato seed. Orange tulip. Seed, mám ich 25. Nice. Blueberry. Tomato, ďalší. No, že budeš mať takú dobrú Moonlight vec. By som ti dal možno, keď čo som mal. Ešte carrot seed a strawberry seed. Som mať Moonlight. To čo ja robím? To nie je Moonlight, či? Ukáž, jak to vyzerá. Moonlight blueberry. Tak chod za sovou, ktorá je pre mňa teraz. Pre tebou je sova. Je to daj. A neviem. Ja mám, môj pes vykopal carrot seed, lebo ja mám takého peta, ktorý ti vie vykopať ako také seed
seed, chápeš? 2 lunar points. Kebyže potrebujem dačo veľké, aby som ti, ja ti môžem zaujať dačo, aby ti rýchlejšie rastlo. OK, díky. Neviem, či asi zaujať dačo, ten melón. Lava. Teraz si watermelon neber ešte, lebo bude byť moonlight, čo si čo. Kde máš watermelon? Tu? Watermelon. Nie to blueberry. Nie, tu by mal byť, či? Neviem. Moonlight, máš tu! Hej, moonlight. Vezmi to. Moonlight strawberry. A kde má? A máš tu i ďalšiu, máš tu moonlight. Rastie ti tu moonlight ako táto paradajka. Nice. Takže si ju vezmi. 1 lunar point. Už tam máš tu, vidíš, tu máš Ty sa máš, už máš za jednu noc máš už 3 moonlighty. Už ja mám prvý moonlight, konečne. Jabko mám. Keby mám moonlight, tomato, aha, to je tomato. Viem, že moonlight tomato bude lepšie než, viac než za jeden bod. To nie je, že orange tulip, to nie je, že zlatý orange tulip, či čo? Gold orange tulip, hej. Yes, mám pack, mám night seed pack, to je dobré. No, kúvaj teraz, čo dostanem. Nice. Kde to mám? Na to mám night pack. Kde tu mám? A tu, ok, idem to otvoriť. Ja mám už ďalšie Prosím, daj to dobrú. Glow shroom, to podľa mňa bude v pohode. Ja mám ďalší toto už, vieš, moonlight. Jaký máš, čo máš moonlight teraz? Neviem. Mám plný inventár, neviem. Čakaj. Mám blueberry. Moonlight blueberry. To nie je dobré. Až tak. Ukážeš mi to o chvíľu. Ukážeš mi, kde máš tie watermelony? Jo, to zaujem. ešte 2 toto lunar pointy. No, dačo? Máš tu ďalšiu moonlight? Mám na Ty sa máš, come on. Čituješ. Tu máš, ne, watermelon. Asi. Nie, to je tomato. Kde máš watermelon? Ja neviem. A už viem, asi. Konečne. Ti to poviem, ok? Hej. 1 lunar point, ešte 1 lunar point mi treba. A čo dostaneš? Čo ti tam ukazujem? A tu nie je. Ešte toto. Ty sa máš. Ok, ja sa idem kúknúť ešte do mojej garden, či to nemám moonlight. Mám konečne dačo. Moonlight strawberry. To je presne akurát. Ale teraz, keby mi dal... Budem to furt klikať Ečko, aby som furt... a nebudem sa kúkať, či mám taký moonlight iba pri svetlo. Dostal hedgehoga. Hej, nice, on si ho vezmi a daj ho do garden tvoje. Mám moonlight mango, ono bude za 5 bodov podľa mňa. A to je veľký melón. Veľké mojko. Hej, presne. To je iba pre tých, čo vedie, áno. Takže vy, čo sú nové seedy. Teraz neviete nič. Sú nové seedy, tak sa kúkni. Watermelon, bambus si kúpim ja a aj ty kúp. OK. Kúpim iba 2. 61. Koľko máš money? A tak nemáš, asi máš na bambus. Bambus. Nemám. OK, som vykúpil to všetko. 6 lunar pointov, nice. Ja dostanem stav deky. Som práve vykúpil asi. Asi toto video už o chvíľu bude končiť, ne? Môže, ale ja neviem. Nechce sa mi to. Ešte budeme asi točiť aj ďalšie. Možno budeme točiť ďalšie dneska. Ale možno, že nie hry, alebo kaseše. Kúkaj, čo mám. Máš.
Najmenší vec na svete, ani ju nevidíš teraz na videu. A poď ko mne. Hej, vidím. Čo máš? Aha, sweet, bambus. Bambus. Máš tam zlatý bambus, ti rastie. Hej, ho hneď neber. Ho hneď radšej neber. Vieš prečo? Prečo? Lebo ono, keď bude pršať, alebo budú blesky, tak on bude byť šokt a potom bude ešte za viac. Koľko stojí tá mushroom? 271, to je hrozne na nič. A mám 19 milión money, takže... OK. Mňa našiel do svojej gardence, či tam nebudem mať také posledné mlieky. Ty čo tu robíš? Čo? Nie, to bol takto iný. Si môžeš robiť OnlyFans. To bol takto iný. To bol takto iný, ja nepôjdem robiť OnlyFans. Môžeš. Ešte to ani nespomínajme. Je to pre tých, čo vedia. Presne tak. Pre inšpektorov veľkého mlieka. Ale inšpektori veľkého mlieka nie sú veľmi zlí, takže neko vedia, že čo to je. Práve to nie je úplne pre takých normálnych ľudí. Ako vy, čo kúkate. Nie si dobrý. No asi toto video už bude končiť. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať čo? Like a odber! Správne. Napíšte do komentárov, z čoho by sme mali natočiť ďalšie videá. A ešte ideme možno natočiť ďalšie videá, možno, ešte nevieme. Top komentár budeme hrať. Áno, presne. No, ale ešte aj teraz natočíme možno ešte nejaké, keď sa nám budete. No, takže čaute.